čaute. Dneska vás vítam opäť z Pattaje, a to konkrétne z parku Minisiam. Tento park slúži ako nejaká zmenšenina rôznych svetových pamiatok, budov, atrakcií a takýchto vecí. Takže som sa chcel na to prísť pozrieť, čo to tu vlastne je, aké to je veľké. Vstupné stálo 8 €, čo myslím, že je celkom fajn cena. Dúfam, že vám dneska nezačne pršať, pretože po ceste bolo kadejaké počasie, ale myslím, že to bude fajn. Tak poďme sa teda na to pozrieť, že čo všetko sa tu dá nájsť a vidieť. Nie som si istý, či budem poznať všetky tie pamiatky, asi určite nie. No, samozrejme, že to je známe, hej. Ja už mám taký pocit, že som tu asi jediný turista dneska. A to je nedeľa, hej, čož by som bol čakal, že tých ľudí tu bude viacej, ale nejak som tu sám. Ináč vo všetkých tých parkoch, kde som sa ocitol, je všade taká ich typická hudba, ktorá vám až miestami lezie na nervy a irituje vás, pretože je dosť nahlas. Neviem, či vy to počujete. Kdežto my v Európe máme ten problém, že ako náhle je nejaké voľno, tak všetko je prepchaté. Tu nemám pocit, že nejaký takýto problém existuje. Ani netuším vôbec, čo je. A z ničoho nič tu máme nejakú atomovú bombu. Aha, to je atomová bomba z Hirošimy. Zajímavé, to je asi jej... Neviem, či to je reálna veľkosť, alebo nie. V podstate je to presne viac menej také, ako som očakával. Že nie je to nejaké dokonalé, ale no taký... Na takú predstavu to stačí, no. Toto je konkrétne niečo z Rakúska. A čo ma tu trošku trápi, že ten popis je celý v thajčine. Johann Strauss, Rakúsko, ale to je tak asi všetko, čo sa viem dočítať. Nie je to tu zlé. Viem si predstaviť ísť sem s rodinou a stráviť tu nejaký čas. Pozrieť si nejaké pamiatky. A jak vidíme, tu tak viac menej celý svet rozmiestnený. A konečne niečo zaujímavšie, aspoň pre mňa. Pretože mám rád takú architektúru. A tu nám sú vlastne prví turisti, ktorí sú tu, alebo jediní teda, okrem mňa. Takže nemusíte sa bať, že sa tu budete tlačiť, že na vás nepríde rád. No toto neviem čo, idem sa pozrieť, to je z Talianska. Trevi Fontaine. Je tu veľa azijských, ale aj veľa európskych pamiatok. Egypt. Takže tu na za nejakú hodinku viete pocestovať
celý svet. A ešte som počul, že je zaujímavé, keď sem prídete vo večerných hodinách, pretože všetko je to tu nejak tak nasvietené. Takže môže to byť zaujímavé aj potom. A mimochodom v októbri mi budú končiť víza a pokiaľ si ich nebudem predĺžovať, tak budem musieť opustiť krajinu. A tak ma napadá, že kam by som tak šiel. Hej? Pretože už to nejak využijem, nepôjdem len na otočku, ale aspoň na pár dní, týždeň, dva. Takže ak máte nejaké nápady, aká krajina by vás zaujímala, kľudne v rámci celého sveta, akože nechcem zase cestovať viac než 10 hodín, ale kľudne, dajte mi vedieť, čo by vás zaujímalo, aká krajina. Zažil som nejaké azijské krajiny, ale možno aj iné. Takže ak by ste mali náhodou nejaký nápad, čo by sa vám páčilo, alebo čo by ste chceli vidieť, veľmi rád si od vás nechám poradiť a pokiaľ mi to príde ako dobrý nápad a bude mi to vyhovovať, tak tam možno aj pôjdem. No dobre, je to trošku rozpadnuté, ale však aj v skutočnosti to je rozpadnuté. Páči sa mi, že všetky tie miesta, ktoré tu sú, tak sú veľmi dostupné. Nemusíte riešiť, čo to stojí. Proste chcete ísť niekam, vyberite si kam idete. A nemusíte riešiť tú cenu, no. To je jedna z výhod juhovýchodnej Ázie. Premýšľam, aká je nevýhoda, okrem toho, že je to ďaleko od Slovenska. Konkrétne, keď tak premýšľam nad Thajskom. Neviem, či ma napadá nejaká vyslovene, že veľká nevýhoda. Možno to počasie, a ako chcete byť dlhodobo, pretože nie každému vyhovuje, že v noci nepadá nikdy teplota po 25 napríklad, hej, niekedy je to až 28-29 a deň na po 30. Ale ináč, neviem, no, proste ja tu nevnímam nejaké veľké nevýhody, pokiaľ tu chcete fungovať. Fakt, tá vzdialenosť je jedna vec, áno, ale ani kultúrne mi to nejak nevadí a vôbec. Proste podľa mňa je to celkom dobré miesto na život. To len na margo toho, že som spomenul, že aké to je lacné tu na všetko, tak sa snažím aj nejak vytknúť nejaké nevýhody, ale okrem toho počasia ma nič také nenapadá. Ináč nečakal som, že to bude až tak veľké. Ako zase nie je to nejaké obrovské, prejdete to v kľude aj za pol hodinu, keď sa budete ponáhľať. Ale čakal som, že to bude menšie. Hlavne to akože, aj keď to nie je úplne dokonalo prevedené, tie rôzne pamiatky a monumenty, ale je ich tu proste veľa a dá to určite veľa práce. Čo si také vytvoriť. Ak vidíte, teraz je celkom tak pod mrakom, ale napriek tomu je dosť horúco. A normálne cítite, že na vás pečie to slnko, aj keď je pod tým mrakom. Takže nedajte sa oklamať. Ale aj počas dažďov vás to niekedy vie opáliť a pripiecť. Premýšľam, čo je toto, či to je nejaká pamiatka, alebo to je len jazierko. Niekto mi spomínal do komentára, že
že tu nás sa komplikovane funguje, keď nemáte auto, a keď je tu dažďová sezóna. A ja som si to auto nekupoval, pretože neviem ani sám, ako dlho sa tu vlastne zdržím a prišlo mi to také, že na čo, keď nemusím, že vyskúšam to bez toho auta. A mne sa reálne za celý čas stalo len dvakrát, že som si musel vziať taxík kvôli tomu, že pršalo, že som nemohol ísť na motorke. Takže nie je to až taký problém zase, hej. A to počasie nie je tak zlé. Samozrejme je iné, ak by ste niekde museli dochádzať do práce, napríklad pravidelne. To vtedy áno, by to bolo asi komplikované s tou motorkou. Ale pokiaľ teraz pracujete z domu a nie ste až tak viazaní na to, že kedy proste niekde musím ísť na nákup alebo tak si myslím, že to tu na nie je problém, hej. Keď je také blbé počasie, alebo si myslím, že fakt bude pršať, vezmem si prší plášť, ale ináč ako v pohode, no. Raz sa mi stalo, že ma to chytilo na motorke taký dažď, že som musel odstaviť asi na 20 minút a to bolo tak všetko. Ale nič hrozné, nie je to ako keď teraz niekde čítate alebo pozeráte na sociálnych sieťach, aké to je napríklad na Phukete, že proste tam vám vyplaví auto a neviem čo, proste tu také dažde nie sú. Je to fakt veľmi, veľmi jemné. Povedal by som, že častokrát na Slovensku sú silnejšie dažde než tu na, hej. Aj keď áno, u nás nie je niečo také, že niekoľko mesiacov proste je pod mrakom a môže kedy pršať. Ale nie je to nič hrozné, proste je to fajn. Ako však pozrite, ako čo z toho čakáte, hej. Z takých mračikov. A ináč nevšimol som si vôbec ten most, aj neviem, čo to je. Nie, že by som bol nejaký mega milovník všetkých pamiatok a stavieb. Ale mohol by som sa aspoň pozrieť, čo to je. Ale skôr sa mi páči tá rôzna diverzita. Že máte tu kadečo. Trošku si oddychnete, zmeníte myšlienky. Toto bude nejaké letisko. Ešte poďme sa na ten most teda. Aha, takže toto je vlastne most v Bangkoku. Ináč mám tam v pláne ísť na pár dní, pretože si tam potrebujem niečo vybaviť. A chcel by som tam zájsť do jednej reštaurácie dobrej, teda tam ich je strašne veľa. A ešte nejaké zaujímavé veci, tak potom čakajte niečo aj z Bangkoku. Takže toto je letisko v Bangkoku, no. Vyzerá to dosť zubožene. Ale dobre, budíš. Vrátim sa ešte naspäť k pôvodnej myšlienke, čiže keby ste zvažovali, že Phuket super miesto na život, pretože pár ľudí mi to povedalo. No, akože nikdy som tam nebol cez dažďovú sezónu, ale stačí mi vidieť tie rôzne videá a správy a není to tam moc dobre cez dažďovú sezónu. Takže, a celkovo v tej oblasti Krabi. Takže ja by som od tej myšlienky trošku upustil a nechodil tam mimo hlavnú sezónu. A takisto ani v lete, pretože tam zase máte nedaleko pekné pláže a ostrovy a asi nechcete chodiť v 40-kách v teplotách na tie pláže. Takže na Krabi by som chodil len od nejakej polky októbra do konca marca. Čakám, či tu nenájdem nejakú pamiatku zo Slovenska, ale to by som chcel asi veľa. A mal som pocit, že super, že je tu dosť veľa európskych pamiatok, ale bolo ich len tam niekde zo pár. A to tu je celá Ázia iba. Čiže nič z toho, nič nám to nehovorí asi. Teda aspoň mne. No ja by som chcel ísť tam, a stále ma to vedie tam niekde preč. No nevadí.
asi mal byť z toho pána. Dneska asi nemám šťastie, zase sa budem musieť tam vrátiť, iba že som prešiel po tom mostiku. Ináč je tu jedna veľmi krásna botanická záhrada, kde sú aj takéto sochy a proste je tam toho viac, nielen botanická záhrada. Nong Noch sa to volá. Možno ste už o tom počuli alebo videli to na niekoho videách. Je to veľmi krásne, odporúčam tam ísť. Ja som tam bol, síce nerobil som vtedy video, lebo chcel som si oddychnúť. A stále, keď niečo točíte, tak neviete si to vychutnať až tak, ako keď proste tam idete len tak. Však chápete? No, takže veľmi odporúčam tú Nong Noch záhradu. Tá záhrada je veľká, krásna, je to tak aspoň na pol dňa. Máte tam vystúpenia so slonmi, vystúpenia s akrobatmi, či čo to, jak to nazvať. A veľmi veľa krásnych rastlín, dekorácií. Proste je to úplne že špičkovo celé naaranžované tá záhrada. A nachádza sa v Pattaji. Takže keby ste náhodou boli v Pattaji, tak určite zajdite aj tam. A vstupné bolo úplne že smiešné. Platil som, trošku preruším. No neviem, kde to vlastne je. To ani nenapíšu krajinu, lebo ja som slepý. Aha, k tomu Nong Nochu. Vstupné bolo úplne že smiešné. A možno nejakých 15 eur nech to bolo. Ale v rámci tých 15 eur bol vstup, kývadlo a doprava v rámci toho parku, pretože je dosť väčší. Je to možno ako toto krát 5 až 10 by som povedal, možno aj viac. Ťažko sa to tak odhaduje, je to fakt veľké. Takže vstupné, predstavenie, doprava, jedlo. A to všetko stalo, myslím, že 15 eur dokopy. To je nepredstaviteľná cena, u nás by to stalo tak 100 eur asi. Čiže kľudne tam zajdite. A ak to niekto z vás nevidel a veľmi by to vidieť chcel, tak mi dajte vedieť a ja si spravím čas a niekedy tam zbehnem. Teraz je na to ideálny čas. Dá sa tam fungovať v takom počasí. Ináč ten trh, ktorý som nedávno ukazoval s tými rastlinami, to je vlastne hneď vedľa, tu na Minisiamu. Tu je vlastne Bangkokská nemocnica. Čiže je to veľmi blízko. Už keď spomínam tú nemocnicu, tak musím spomenúť, že tá nemocnica má veľmi dobré služby, ale zaplatíte si za ne. Ale musím povedať, že na Slovensku ťažko nájdete také služby. Nájdete možno, ale ja som sa s ním ešte nestretol s takým prístupom, aký je tam. Nechá si samozrejme zaplatiť za všetko, takže treba tam ísť len keď máte poistku nejakú. Ale budete veľmi spokojní, pretože fakt má to tam úroveň. Ale zaplatíte tam za antibiotika možno 100-krát viac než v lekárni. Ale to je proste biznis, no. Zistím, že tu asi nemám čo robiť, no ale spravil mi tu chodník, tak som tu. Neviem, čo tu na vlastne robia domáci alebo turisti cez víkendy, pretože idete na atrakciu a tu na vôbec není ľudí. Idete do baru, tam je stále ľudí, stále. Mám taký pocit, že toto mesto je
asi len o istej zabave. A na to všetko ostatné sa tu zabúda, čo je troška smutné. Ako v rámci domácich chápem, že nechodia na tieto atrakcie. Po prvé to už asi bolí, po druhé možno to pre nich nie je až také dostupné. Ale v rámci turistov tomu nejak nerozumiem. Proste je tu aktuálne možno 1 000 000 turistov v meste a proste nejakí Indovia, pred chvíľou tiež Indovia, tam vzadu vidím asi tiež, nie, to sú Thajci asi. A ináč nič, totálne prázdne. Takže asi viete, aká je kultúra Pattaje, je zaťažená na niečo iné. Ale výhoda pre nás, pre tých, ktorí to vedia brať komplexne a užívať si život celkovo a nielen jedným smerom, pretože aspoň tu nemáte plno potom. A viete si oddychnúť, vychutnať si to. Tam ďalej vidím nejakú obrovskú sochu, Budhu, alebo niečo takého. Ale popravde som si to nikdy ani nevšimol, že kde to vlastne je. Premýšľam, že by som asi skočil do nejakého akvaparku možno aj. Pretože už som v ňom nebol asi pol roka, možno aj dlhšie. A radšej zmoknem, než by som sa dal spiecť v lete. Dobre, myslím, že tak zbežne sme si to prešli. Mrzí ma, že som vám nedal dostatočný výklad k týmto pamiatkám, ale ja na to proste nie som. Niektoré veci, ktoré ma zaujímajú, poznám samozrejme, ale vo všeobecnosti v tom nie som nejak veľmi dobrý. Tak či onak som vám chcel ukázať ďalšiu možnosť, kde viete stráviť čas, pokiaľ sem prídete a neviete sa premyslieť, neviete si premyslieť, kde by ste strávili čas, respektíve aby ste mali prehľad o tom, jak to tu vyzerá, či tu ísť, či tu neísť. Ako za mňa v poriadku, nie je to nič extra, ale pokiaľ máte radi pamiatky a chcete si niečo pozrieť, tak v tom nevidím žiaden problém. Tak máme tu aj Ameriku. Ale asi by to bolo lepšie vidieť naživo, než takto v zmenšeninách. Niektoré tie pamiatky mi prídu také, no, čo ja viem. Proste nepríde mi to úplne korektné, ak je to spravené. Nepríde mi to teda presné. A ináč do budúcna mám pre vás v pláne točiť videá trochu iné. Videá, ktoré vám trochu viac dovolia nahliadnúť do kultúry a do života thajských, ale aj iných ľudí, aby ste si trošku viac vedeli predstaviť ten ich život, pretože mňa osobne toto najviac dokáže nejak zaujať, keď vidím, ako žijú iní ľudia, v akých podmienkách a celkovo ako vnímajú ten život. Takže v budúcnosti, v blízkej budúcnosti mám v pláne točiť aj trošku iné videá, ktoré verím, že zaujmú veľa z vás. Neviem, čo to je, ale asi to bude tiež niečo z Ázie. Je to tu ináč také divne pomiešané strašne. Proste tam som bol a tam bola čisto Ázia a teraz zase tu je Ázia. Zrazu tu je Amerika, zrazu tu je Južná Amerika, ale všade sa tu nejak mieša Ázia do toho.
Tým som vám len chcel povedať, že sa máte na čo tešiť na tie nové videá. Každopádne všetko má svoj čas a všetko príde v pravý čas. Nič sa nedá robiť okamžite a hneď. Ja viem, že videá sa dajú robiť aj lepšie, aj inými spôsobmi, ale všetko má svoj čas a všetko príde v ten pravý čas. Takže vyčkajte si. Nikto z nás sa nedokáže dostať niekam za veľmi krátku dobu. Takže na to potrebujem nejaký čas. Ale zatiaľ aspoň dúfam, že vás takto dokážem trochu obohatiť. Čiže už sme vlastne na konci. A popravde je 1 hodín v nedeľu. Čiže je čas na taký dobrý obed. Takže idem asi zájsť ešte na jeden trh, na jeden market. A dať si tam niečo na jedenie. Tak, už som na trhu. A nie je to trh, taká ulica. A premýšľam, že tu sa asi posadím a dám si tie kuriatka. Tak, za euro najedený. Pozeráme sa, čo tu ešte majú. Možno za čo malé podzub. Ináč tento trh je taký unikátny, pretože hneď vám ukážem za chvíľu prečo. Čo ma tu dosť fascinuje. Teda už ma to teraz nefascinuje, ale z začiatku ma to trošku udivovalo. A dám si jednu túto. Dám si jednu cukrovú trstinu. Teda šťavu cukrovej trstiny. Takže za 50 centov si viete kúpiť takú čerstvú trstinu tu na. Keď pôjdete náhodou niekde do obchodného domu, tak tam takáto trcina stojí 80 batov a nie 20, čiže 2 eurá. Ale reálna cena je zhruba tých 50 centov. Tu si viete kúpiť kuriatko, čo je obrovské prso. Teda to nie je prso, to je prso aj so stiehnom, polovica. Kurčete takmer za 50 batov, euro niečo, euro 20. Možno si vezmem na domov. Tie ceny sú tu fakt veľmi pekné. Ale ukážem vám to, čo som vám chcel ukázať a potom ešte zbehnem na to jedlo, pretože si asi niečo vezmem ešte domov. Takže stojím aktuálne na ulici, ale keď sa otočím, tak za mnou sú vlastne taká budova, stán, jak to nazvať. A tu nás sú vlastne rôzne salóny sprašľovacie. Čiže vám tu spravia myhalnice, nechty, ženám, mužom, možno aj niektorým. A vyzerá to takto nejako. Z toho, čo som počul, tak všetky dievčatá si to dávajú robiť tu na. Nechodia do normálnych salónoch, ja neviem, klasických, jak u nás, ale tu na. Pretože vraj je kvalita veľmi dobrá a cena taktiež je veľmi nízka. Takže takto sa tu viete skrášliť. Je to také zaujímavé, pretože v Európe niečo také asi neuvidíte. Ale takto tu funguje. Okrem toho tu máte aj takýto trh so všetkým. Napríklad dve sukne za 2,50, no nekúp to. Trička za euro, až 2 eurá. Tie ceny sú smiešné, no čo vám na to mám povedať. Tu máte dokonca výpredaj 50 centov za šaty. No a tu akurát pozerám takéto myhalnice. 10 eur, 10 až 15 eur, neviem čo to stojí u nás, ale určite viac. Takže čo na to vravíte, keď sú tu nejaké dievčatá? Šli by ste do takého salónu, vyskúšali by ste to? Tu je ináč obrovské a tu až zistíte a uvedomíte si, aké sú skutočné ceny vlastne textilu a takýchto vecí.
pretože u nás sa to predáva za desiatky násobne väčšiu cenu, možno aj niekedy ako tuna, a to už si vezmite, že už platia nejaký dovoz a musia na tom už aj niečo zarobiť. A napriek tomu sa im oplatí predávať šaty za 1-2 eurá. Tu máte obuv za 100 až 200 batov. Takže 2,50 až 5 euro. Tak jasné, že tá kvalita bude stať za hovno, ale veď aj u nás fejky kúpite za 10-20 eur možno, ale tu na to kúpite za zlomok, hej. Oni to nosia, pretože si to častokrát nevedia dovoliť proste mať nejaké kvalitnú značkovú obuv. Takže pre nich je to také asi adekvátne. Že je to celkom také zaujímavé, že viete tu nájsť na jednej strane veľmi dobré obchodné centrá s kvalitným tovarom, častokrát lepšie obchody, lepší výber na Slovensku, ale viete tu nájsť aj niečo takéto, že je úplne proste dno nejakého toho predaja, proste úplne to najprimitívnejšie, najjednoduchšie za najnižšie ceny. Tak idem si prezrieť ten trh, či tu ešte nájdem dačo, čo by som si možno zobral. Kari, koľko. Myslím, že každý, čo tu bol, alebo tu žije, tak má veľmi rád to, že hoci kde pôjde, tak sa dokáže nájsť a vyberie si. A není mu ľúto tých peňazí hlavne, hej, pretože to nič nestojí. To je také super, no. A čo sa mi páči, že pre domácich to musí byť oveľa vyššia suma, samozrejme, ale napriek tomu sa nájde aj oni vonku, hej, čož u nás to tak nefunguje. Dobre, nebudem tu veľmi chodiť. Ináč, to sa nachádza na ulici Soi Bukhao. V podstate tá celá ulica sú viac menej bary. Takže trošku sa ešte prejdem, či nenájdem niečo zaujímavé. Možno nejakú novú reštauráciu, nový masážny salón. Ale nie. Tu nechodím do masážnych salónov, pretože to nemusí dopadnúť dobre, no. Nemám to rád, keď ma ťahajú ženy dovnútra, pretože už viem, že z toho budú samé problémy. Ja chápem, že veľa mužov vyhľadáva takéto veci, že by možno chceli, aby ich ženy ťahali dnu. Pre nich to presne je takáto ulica. Ale ja mám rád, keď na masáži dostanem len masáž. Chcem vedieť, čo presne dostanem. No, v týchto salónoch to nikdy presne neviete, čo dostanete. Tu máte ešte nejaké zopár stánky, teda tu narobia len asi nechty, jak tak dobre vidím. Stále keď odložím mikrofón, tak začne fúkať vietor. Takže na budúce, ak mi bude teplo, budem sa chcieť schladiť, tak odložím mikrofón. A viem, že začne fúkať. Zatiaľ sú tie bary prázdne. Teda prázdne. Stále tu nájdete kopec turistov, ktorí tu trávia kopec času. Hlavne dôchodci. Toto je časť, kde napríklad vôbec nie sú Indi. A je tu strašne veľa Britov, trebárs, dôchodcov. Takže po väčšine tu vidíte postarších ľudí, ktorí sedia za barom a cuckajú si pivko od rána do večera. Takže taký tu majú dôchodok, no. Ale asi je to lepšie, než to, čo by mali doma. Respektíve chápem, ak by som napríklad nemal rodinu, som na dôchodku a som sám, žijem sám, tak to je určite lepšie prísť sem. Jednak za tie peniaze toho dostanem viac
Nemám tu núdzu o spoločnosť, či už dámsku, alebo nájsť si nejakých priateľov, pretože fakt veľa ľudí tu žije na tom dôchodku. Čiže nie je to zlé riešenie, no. Toto vlastne celé mesto za každých podmienok stále drží pri živote nával vlastne dôchodcov, ktorí tu žijú. Aj počas tej korony, keď tu bolo strašne málo ľudí, tak dôchodci to tu udržali nažive. Častokrát tieto podniky. Máme málo hodín, len 11:30. Takže mačičky ešte nepovyliezali. Lebo chodím stade nie často, občas hej. A stále tu dosť veľa žien. Ale ešte len teraz vstávajú po niektoré, takže... Na chvíľu som zložil dole kameru a jasné, že všetky ženy sa začali ozývať. Takže na videu to vyzerá tak, že proste nič. Ale ako náhle ste tu normálne, civilne, tak vlastne ich budú volať. Celkom zaujímavé. Akorát som vypol nahrávanie a za tým boli ženy a volali ma na masáž. Že dobre, ja si viem, aká to bude masáž. Pozrite sa, ale vyberiete sa von a či chcete, ja neviem, pizzu, alebo sa nájsť na trhu, alebo chcete si dať pivo, masáž, kúpiť si, ja neviem, trávu, hocičo. Proste všetko tu máte hneď po kope. Tu na hneď už máte nejaký Secret Pattaya hotel, čož predpokladám, že bude nejaký hodinový hotel asi. Ináč tie hodinové hotely stoja, no musím si spomenúť. Pamätal som si, koľko to stojí. Nie z toho, že som tam bol, ale niekde to bolo napísané. A myslím, že to stojí asi 8 eur, alebo tak. Asi tak nejako. Čiže ak si splašíte nejakú dievčinu a nemáte s ňou kam ísť náhodou, pretože váš hotel je ďaleko, tak tie hotely sú dosť často rozmiestnené. Dosť často ich nájdete, hlavne v centre. Zaplatíte 8 eur a môžete diskrétne ísť vykonať, čo potrebujete, zahrať si spolu karty, alebo ja neviem. Takže z hľadiska takého toho dospeláckého turizmu, toto je určite číslo 1 na svete. Jednak kvôli cenám, dostupnosti, ich natúre, proste sklbilo sa viacero faktorov a lepšia krajina proste neexistuje. A keď niekto vie o nejakej lepšej, tak nech mi to dá vedieť, ale ja si nemyslím, že niečo lepšie existuje. A to nie je len môj názor, pretože to mi povedalo x ľudí, ktorí tu nás žijú a tiež majú pocitované toho veľa. A či už kvôli ženám, alebo aj tak celkovo jednoducho Thajsko, veľa ľudí vychvaľuje, že je to najlepšie miesto na svete na život. Keď zoberieme do úvahy všetky tie faktory, hej, aká je tu životná úroveň, kvalita života, ceny, aké sú tu ľudia, aká je bezpečnosť, aké je počasie. Keď všetko toto proste beriete do úvahy, tak vám Thajsko vyjde ako jedna z najlepších krajín. Dobre, ešte nejaký psík sa chladí. Trošku som to natiahol, tak budem pomaly končiť tento vlog. Jak som povedal a spomenul, do budúcna mám v pláne ukázať vám trošku viac zo života ľudí, ako tu nás žijú, ako tu nás fungujú. A nielen v Pattaji, hlavne v takých tých iných oblastiach, kde žijú trošku viac jednoducho tí ľudia. Pretože podľa mňa tí ľudia sú celkom spokojní aj s tým málom, čož u nás tak nie je. Čo zase svedčí o tom, že sú ináč nastavení a aj ináč sa vzájomne chovajú k sebe, než my. Takže verím, že sa mi to podarí priniesť čo najskôr. Všetko to trvá nejaký čas, dostať sa tam, nájsť si na to čas, mať na to priestor, rozpočet a všetko. Ale verím, že to bude stať za to. Takže ak sa vám páčia tieto videá, samozrejme budem len rád, keď ma podporíte
lajkom, odberom, prípadne ak vás niečo zaujíma, hoďte mi komentár, na ktorý veľmi rád budem reagovať. A vidíme sa teda na budúce v nejakom ďalšom videu.